Čože? Môžu, jasné. Tak vítajte na ďalšom, nechcel by som, aby to bola prednáška. Vymyslel som si aj logo, že K21, akože katedra 21. storočia. Nie. Nepočujete ma? Akože no toto mám kvôli nahrávaniu. Akože ak ma počujete, tak môžem to zapnúť, povedzte si. Dobre, takže je to už tretia prednáška z programu rozvoja pedagógov. Čo je cieľom? Chcem vám iba ukázať, čo sa nám vlastne minulý semester podarilo, čo by vás mohlo inšpirovať a mohlo to pomôcť jednak vám ako učiteľom, jednak čo by mohlo pomôcť študentom. Nejdem sa tváriť, že som to vymyslel. Ako taká prvá inšpirácia bola prednáška pána Šveca na stretnutie katedier z katedry kybernetiky v Plzni. Takže to nebudú akože nejaké moje výmysly. A ešte tam mám, že pre koho tá dnešná prednáška nie je, aby ste tu nesedeli zbytočne. Ak ste úplne spokojní so svojimi prednáškami, cvikami a nehodláte tam nič robiť, tak akože úplne zbytočne. Hej? Ak nemáte čas, tak takisto to nie je pre vás. Pretože zožerie to veľa času, uvidíte neskôr. Ak si myslíte, že proste momentálne ste tak vyťažení, že nehodláte nič na svojich prednáškach meniť, tak vlastne je to zbytočné do toho investovať, to úsilie, ktoré vám umelá inteligencia môže dať. Takže prečo toto? Dneska ideme plniť 3 body z akreditačnej komisie, čo nám tam napísali. Že máme mať profesný rozvoj, práve sa profesne rozvíjate. Je tam taký dosť, podľa mňa, diskutabilný bod, odporúčanie, že máme poskytnovať študentom nahrávky z prednášok. Nie všetci sú s tým OK, akože ja im to dávam, mne to nevadí, v podstate pri dištančných ani inú nejakú možnosť nemáme, ale veľa ľudí má námietky, podľa mňa aj celkom relevantné. Jednak to nemajú radi osobne, že im to je nepríjemné, je s tým kopa roboty. Hej, videli ste teraz, že vlastne ja som tu 5 minút niečo len nastavoval, a keď skončíme, tak tá nahrávka má 2 GB. Ja som si kvôli tomu musel kúpiť špeciálny USB kľúč, ak tu nechcem sedieť 15 minút, kým sa mi to len prekopíruje. Aj keď tú nahrávku máte, tak je potom veľká otázka, že kde ju dáte. Mne po jednom semestri sa to štandardné Googleové konto na súbory vlastne zaplní tými videami, čiže je to diskutabilné. Ak robíte naozaj dobrú prednášku, že tam len nestojíte a rozprávate sa, ale máte, ja neviem, nejaký dialog so študentami, tak je o dôvod viac, či to naozaj zverejňovať, lebo sú tam možno ich názory. Nemáme poriešené GDPR, študent môže trestnúť blbosť, hej, a nechceme to zverejňovať. Takže je tam veľa dôvodov, ale dá sa to nahradiť tým, čo vám ukážem ďalej. Tak, čiže ja už tú nahrávku mám. Otázka je, že čo s ňou ďalej robiť. Ako tú nahrávku získať, to je tiež teda samostatná otázka. Tuto je to ľahké v týchto posluchárniach, relatívne ľahké, ale teda už tu tá technika je. Keď to máte niekde inde, tak je to naozaj dosť ťažké nainštalovať si tam nejakú kameru. Neviem, čo teraz to vlastne tiež riešim na letný semester, že niektoré prednášky nebudem mať v takejto miestnosti a teraz ako to nahrať. Čiastočné riešenie môže byť, že nenahráte si video, ale len zvuk. Hej, na to vám stačí mobil, zapnete si nahrávanie zvuku a to by mohlo stačiť. Ďalší krok, ktorý s tým teda ja robím, je, že to prepíšem do textu. Opäť je na to viacero nástrojov. Keď mám video, tak je dobré, aspoň ja to robím tak, že vyseparujem z toho len tú zvukovú stopu a dám ju špecializovanému softveru, ktorý z toho urobí ten prepis. Nie, že by to nešlo urobiť aj tak, že hodíte treba celé video do Gemini, ale ten prepis, to je v podstate taká rutinná úloha, že škoda na to si míňať tie cenné tokeny. Hlavne teda, keď nemáte platenú verziu, tak jeden prepis vám vlastne vyrúbe toho buď ChatGPT alebo Gemini vlastne na jeden, možno aj na 2 dní. Hej, že proste to nefunguje. Sú nejaké nástroje, ktoré vám väčšinou zadarmo urobia, že 5 minút, urobia vám pol hodinu, ale na celú prednášku to nestačí. Ale není problém nainštalovať si na svoj počítač nejaký Whisper alebo iný software, ktorý vám ten prepis do textu urobí naozaj celkom dobre a tým pádom ušetríte strašne veľa tokenov pre tú Gemini.
alebo pre tú umelú inteligenciu. Tam vám potom vie urobiť veľmi dobrú sumarizáciu, to si ukážeme. Vie vám vyrobiť materiál pre študentov, kde sú nejaké slovničky, pojmov napríklad. A vie vám aj vylepšiť tú prednášku až prekvapivo dobre. A taký posledný krok vlastne je, že keď už máte textový prepis, tak potom viete si v úvodzovkách naprogramovať alebo natrénovať aj vlastnú umelú inteligenciu. To si dneska tiež ukážeme. Zabudol som ešte povedať, že pre koho to vlastne není. Pre poctivého takého pedagóga, ktorý naozaj všetko kontroluje trikrát, je to veľmi dobrý a veľmi silný nástroj. Bohužiaľ je to veľmi silný nástroj aj pre tých lemplov, ktorí nerobia nič, tak tým, že vlastne prejde to cez tú Gemini a cez tie všetky cykly, tak viete vytvoriť veľmi kvalitné študijné materiály, za ktoré možno ale by ste sa úplne nevedeli zaručiť, ale ten Lajdak si tak uľahčí tú robotu. Takže je to taká dvojsečná zbraň. Keď sa budete niekedy hrať s tým prepisom, tak neviem, aspoň ja osobne som dosť hrozený, že čo ja vlastne vypúšťam, keď si to pozriete napísané, tak tá hovorená reč vyzerá hrozne. Navyše ten mikrofón to nie vždy zachytí úplne akože dokonale, takže ten prepis je naozaj niekedy, však vlastne mám to aj tu. Ten prepis nechceme takýto, niektoré tie nástroje vám robia taký, že aj s časom to nechceme, my chceme len akože naozaj čistý holý text. Tak toto je z takého nástroja, ktoré vlastne ešte sú tam aj také pravdepodobnosti. Hej. Tá zelená je, že tam si je od 80% istý, že to je to slovo, tie hnedé to je tak od 50% vyššie. A keď je tá nahrávka nekvalitná, že máte v ruke mikrofón alebo čo, tak kľudne sú tie pravdepodobnosti aj nižšie. Ale netrápte sa tým, tá umelá inteligencia je práve tým, že ona tak všetko priemeruje, tak ona si s tým celkom dobre vie poradiť, až prekvapujúco dobre, že proste aj keď sú tam nezrozumiteľné slova, my v tej technike máme veľmi často, že anglické, tak teraz sa mieša slovenčina, angličtina, on tam dá doslova nejaké proste niečo, čo si z tej výslovnosti vymyslí, ale napriek tomu to potom v tom súhrne dopadá celkom dobre. Takže, keď mám ten textový prepis, ten celý úvod bol preto, že vlastne treba nejako si zaznamenať tú svoju aktivitu na prednáške hlavne. Tak čo všetko môžeme chcieť? Hej, že zhrň všetky body prednášky chronologicky. Z toho ste výsledok aj videli, môžem vám to potom ešte ukázať. Napríklad z tej minule, čo sme mali tú prednášku, tak som vám dal také 2 A4. Hej, že je to materiál, ktorý môžete dať študentom, nemáte čas, nechce sa vám písať skripta, ale proste máte na 2 strany to podstatné z tej prednášky zhrnuté. Opäť tu je to, že poctivý učiteľ to pozrie a vidí, že aha, to, čo sme sa tam 15 minút bavili o Petre Vlhovej, to tam nepatrí a to vyhodím a dá tam naozaj len to, čo tam patrí. Je tam taká možnosť, že vlastne okrem toho samotného prepisu hodíte do zdrojov aj slajdy. Zase, keď ste zlí učitelia, to znamená, že keď máte tie slajdy tak, ako nemajú vyzerať, že tam máte proste text od hora až dole, najlepšie 5 písmom, tak je to naopak veľmi dobrý zdroj pre tú umelú inteligenciu, lebo má ďalší text, ktorý môže spracovávať. Keď máte také slajdy ako ja, že len tam je obrázok a vy vlastne o tom obrázku rozprávate, nebodaj do toho dopisujete, tak vás bude umelá inteligencia furt opravovať, že toto ste mali urobiť, toto ste mali povedať, chýba tam vysvetlenie, ktoré vy tam ale máte, len on to z toho obrázku vlastne treba nevie vyčítať. Čo ja viem, mne sa zdalo, že celkom zaujímavé je, že vygenerovať nejaký slovníček, že nejaké nové pojmy, to je také celkom užitočné, aj študenti si to celkom pochvalovali. Vie urobiť to, že tie slajdy vám porovná s tým textom, a urobí vám, že napríklad čo ste nestihli, tak to zosumarizuje a máte, hej, že toto sme nestihli, tak máte to tam. Také tie zásady v tom prompte je dobre dať, že všetko urob v chronologickom poradí, aby si to nenamixoval tak, ako sa mu chce. Je tam dobre napísať, že teda napíš to tak, ako by to robil docent na fakulte elektrotechniky, aby sa neznížil k nejakému štýlu proste pre základnú školu. Alebo môžete, hej, keď si myslíte, že proste oni toto nepochopili, tak mu dajte práve prompt, že vysvetlí to na úrovni, ja neviem, 15-ročného chalana. Hej. Ešte dostaneme sa možno, že k exportu. Môžete mu povedať, to je také celkom zaujímavé, na to sme teraz prišli, že zadarmo verzia Gemini napríklad vie pekne vyexportovať do Wordu, tá Pro, ktorú si platím, tá exporty nevie.
ale dá sa to vyriešiť tým, že poviete mu, že urob mi z toho čistý markdown text a ten si viete naimportovať, alebo sú potom nejaké extension do Chrome, ktoré si tam doinštalujete a tieto vedia. Tak aby ste videli také typické prompty, že čo sa z toho textového prepisu, keď už ten materiál dá. Toto sú také 3 základné, z ktorých som ja vyšiel práve z tej prednášky pána Šveca. Tak prvé je to, že zhrnutie hlavných bodov. Nemôžete napísať iba, že zhrň mi hlavné body. To je strašne málo, tam si ona bude vymýšľať veľmi veľa. Dôležitý je aj ten kontext, čiže dáte tam, že mám predpis takej a takej prednášky, priprav mi zostručnenie, tak aby tam bolo všetko, uveď to chronologicky, text priprav tak, ako by som ho písal ja pre študentov. Mne sa potom osvedčilo, keď som to robil celý semester, že mu tam dám kľudne ako ten kontext všetky predošlé, aby on v polovičky nezačal, že ale toto je nejasné, lebo ste nevysvetlili. Vysvetlila na predošlých prednáškach. Hej. Je dobre dať tam treba aj ten kontext, že to študenti, ja neviem, 1. ročníka, 3. ročníka, študenti posledného ročníka. 2, tam je vlastne, že to, čo není v prezentácii, to, čo som hovoril, že vie si to vlastne aj dotiahnuť ako keby z vonkajších zdrojov, to, čo ste tam nedopovedali a tak ďalej. A posledné je, že urob vlastne nejaký slovníček pojmov. Toto je také jednoduché, s tým môžete začať. Keď si poviete, že napríklad z týchto prednášok by som išiel niekedy robiť skripta, dá sa robiť to, že urob mi ten slovníček, ale v formáte LaTeX a už máte proste slovníček, ktorý dáte do LaTexu a za ten semester sa vám tu nazbiera a máte celý slovníček do skript napríklad. Čiže naozaj to vie celkom dobre pomôcť. S týmto, keď začnete, mám, tak potom taký logický krok, ak si trúfnete, ak máte radi kritiku, tak vlastne začnite, že nech vám to skontroluje. Že nájdi mi tam všetky chyby. Nemusíte sa toho báť, on niekedy nájde také chyby, aspoň mne sa to stáva, že pre vás toto nebolo vysvetlené, ale to súvisí treba s tými obrázkami. Doplň chýbajúce informácie. To sú také jednoduché, to vám fakt opraví také preklepy a také blbosti, čo ste... Aj niekedy mňa to prekvapilo, že aha, tam som im to povedal zle, lebo neviem, čo som myslel na niečo iné, tak nejakú jednu vetu, že som povedal úplne naopak, som si myslel, že to je blbosť, to si vymyslel, a keď som si pozrel naozaj ten záznam z prednášky, fakt som to tam povedal zle. Dá sa potom vlastne ísť ďalej, že treba s návrhními, že čo bolo v tej prednáške dobre, čo bolo zle. Návrhni, ako by sa dali, čo by sa tam dalo doplniť, čo by sa tam dalo vylepšiť. Môj problém momentálne je, že sa musím napasovať do nejakých silabov, čiže ktorú časť by sme mohli vynechať bez toho, aby to nejako dopadlo a akože vie vám to celkom pomôcť. Budú aj ukážky, tak len poviem, že teda ja mám momentálne zaplatené Gemini 3 Pro a študenti v tej voľnej verzii, keďže tu máme na škole tu Google Education Workspace, či ak sa to volá, tak oni majú 1,5, takú trochu lepšiu možno ako tú, čo je v tých verejných dostupných zadarmo. K promptom. Hej. Toto je také, čo sám Google má taký návod, že to vľavo má byť akože mnemotechnická pomôcka, ale to vpravo je dôležité, že keď zadávate prompt, musí tam byť task, to znamená, že čo vlastne od neho chcete. Musí tam byť kontext, to je to, čo sme hovorili, že dáte tam, že pre akých študentov, ja som docent na fakulte. To on všetko potrebuje, aby ten výstup bol zrozumiteľný. Keď mu dáte naozaj krátky ten prompt, tak potom veľmi často hovoria, a je to na nič, sú tam blbosti. Hej, ale ako náhle mu dodáte ten kontext, a ten kontext môže byť prekvapivo dlhý, neviem, či tu máme aj kolegu, na cvičenia, čo sme robili prompt pre študentov, tak mal v podstate 2 až 4. Naozaj strašne dlhé môžu byť tie prompty. References sú zase, že keď mu dáte, že keď máte napísané skripta, hoďte mu tam celé skripta. Hej. Toto je materiál k tomu môjmu predmetu, porovnaj, čo som tam rozprával, čo sa hodí, čo sa nehodí. No a teda, keď chcete kvalitný výstup, tak sa neskončíte na tom 3. bode, ale evaluujete, že si to naozaj pozriete, vyhodnotíte a keď ste s tým výsledkom není spokojní, kľudne začnete od začiatku, iterujete viackrát. Ale keď sa naučíte robiť dobre ten kontext, to je výstava jedného amerického Marela, ktorá sa, že context is the key, alebo sa niekedy, že context is everything, tak ukazuje sa, že tu je to naozaj strašne dôležité. Keď nedáte dobrý ten kontext, tak tie výstupy sú naozaj niekedy veľmi podivné. Dobre, takže to bolo, že čo môže urobiť učiteľovi. Jedna ukážka toho súhrnu z tej prednášky, iba z toho prepisu.
môžem to sem dať vlastne ukázať, to je to, čo som vám urobil z tej minulej, hej, že to je to zhrnutie tých bodov, to je to čierne, to je urobené iba na základe prepisu a tie modré som dal, že ako by si vylepšila túto prednášku, tak to som tam dopísal potom tie modré, že toto tam mohlo byť, toto. Hej, máte vlastne jedna, to je ešte druhá strana, toto je ešte, že čo na tej prednáške treba chýbalo, s tým si už môžete poradiť ako chcete a tuto je ten slovníček pojmov. Hej, čiže mám vlastne po prednáške, zámerne hovorím, že nie, že s minimálnym úsilím, ale mám pre toho študenta alebo posluchača, ktorý tam bol zhrnutie, mám tam slovníček. Keď to budem na budúci rok robiť, tak vlastne už im toto môžem dať dopredu. Že si to vytlačte, doneste si to na prednášku, môžete si robiť do toho poznámky. Hej, čiže toto je všetko post, ale ako náhle to raz urobíte, už to môžete potom využiť na ďalší rok. Takže toľko asi pre učiteľa. Neviem, či niekto ešte to inak využíva, ale to sa mi zdalo také celkom naozaj prekvapivé výsledky mi to dávalo, že naozaj použiteľné, nie? Že keď sa niekedy s tým hráte, že zahodím to a sú to blbosti, ale toto je fakt akože dosť ma to posunulo, hlavne keď si dáte hľadať tie vylepšenia, tým, že musím teraz napasovať tie silaby, tak vlastne celkom mi to pomohlo. Urobil som teraz v januári napríklad to, že som si všetky minuloročné prednášky, čo mám v letnom semestri, tak všetky som si dopredu dal prepísať, dal som mu ich úplne všetky a vyskúšal som také veci, ako že porovnaj to s nejakými svetovými univerzitami, čo tam máme navyše, čo tam nemáme a akože dávam to naozaj taký input, že keď máte čas a chuť, tak viete tie prednášky vylepšiť. Keď ten čas nemáte, tak je vám to vlastne na nič. Ale keď máte, zoberie to fakt veľa času, ale akože dá sa s tým potom posunúť vyššie. Tak teraz pre študentov. To sa niekedy na jeseň objavilo, používame ten Google Classroom a tam sa objavila niekedy v septembri, oktobri taká možnosť, že môžete využívať vlastne také tie obmedzené chatboty, oni tomu hovoria, že GEM pre študentov. Tým, že to je v tom Google Education Workspace, tak má to nejaké tie bezpečnostné veci, čiže nepoužíva sa to na trénovanie, nejde to nikde von, ostane to vlastne uzavreté a tie prompty sú tam také celkom slušné. Takže akože aby sme aj nejaké praktické ukážky mali, tak toto je jedno zadanie, čo mali, majú tam, aby ste chápali, o čo ide, majú naprogramovať kompas. Hej, majú senzor, ktorý vracia uhol od 0 do 360 a my od nich chceme, aby z toho robili kompas, ktorý bude zobrazovať šípku. Čo je v princípe triviálna úloha vždycky, hej, keď chcete, ja neviem, šípka na východ, tak si poviete, že od 60 do 12, keď je ten uhol, tak je to v poriadku, zobrazím šípku doprava. Zádrhel je tam hore ten sever, lebo z toho potom vypadne taká podmienka, keď nerozmýšľate, že ak je uhol väčší ako 337 a zároveň menší ako 22, tak daj šípku na sever. Taká podmienka samozrejme nikdy nie je splnená a tu treba napísať opačne a na tom sa študenti strašne akože zasekávajú. Tak sme sa skúsili, že vytvoríme im takýto GEM. To znamená, že je to... Môžem vám potom neskôr ukázať aj, ako vyzerajú tie prompty. A v tomto prípade, keď je to na cvičenie, najdôležitejšia časť toho promptu je, že striktný príkaz za žiadnych okolností nedaj hotový kód. Hej? Používa sa tam taká metafora, volá sa to, že sokratovský učiteľ. To je učiteľ, ktorý vám vlastne nedáva odpovede, ale sa si snaží vás doviesť, aby ste vy došli k tomu. Hej? Takže vy natrenujeme ten GEM tak, že vlastne budeš robiť toho sokratovského učiteľa, raď mu, ako vieš, ale nikdy za žiadnych okolností nedaj hotový výsledok. No a môže to vyzerať potom trebárs takto. Dúfam, že to teraz bude fungovať. Povedal som si, že už máme po semestri, tak na tom nič nepokazíte, tak ja vám potom na konci môžem nazdieľať, že môžete sa na ten predmet prihlásiť ako študenti a môžete sa s tým pohrať aj sami. Čiže tuto máme zadania, tuto sú tie senzory. A študent robí podľa návodu a keď sa zasekne, tak si môže otvoriť tohto pomocníka a začať sa ho pýtať. Tak sa ho spýtam, že čo ja viem. Som taký lenivý študent.
čo mám robiť, vôbec to nechápem. Tak vám začne radiť, hej, že aha, počkajte, tu máme 12. údanie, pardon, to som dal zle cviko. Ospravedlňujem sa, kde sú tie senzory tuto. Len pre ilustráciu, toto sú cvičenia, ktoré bežia v CPUčke, sú tam 2 krúžky naraz, čiže 40 študentov naraz, takže aj pri najlepšej vôli neobslúžite všetkých. Sme tam síce 2, ale oni sa fakt niekedy pýtajú také blbosti, že tam by človek sa nabehal. A tak sme vlastne toto vymysleli, že mohli by sa skúsiť radiť, akože my im hovorím, že skúste sa najprv suseda spýtať, ale to je ťažké, keď sused je Ukrajinec. A toto sme si mysleli, že by ich to mohlo zaujať. Potom poviem aj nejaké výsledky. Jeden je taký napríklad, že mne keby toto dali ako študentovi, tak to určite aspoň skúsim, ale z tých 314 študentov to skúsilo iba 120, hej. Zvyšok si to ani neotvoril. To len tak akože mimochodom. Hej, čiže teraz tu mi radí, že ako rozdeliť kruh a tak ďalej. Tak... Čo? Áno, k tomu som sa chcel dostať, že nechápem to s tým kruhom. Odpovedz po Ukrajine. To je obrovská výhoda, že jemu je vlastne úplne jedno, v akom jazyku s ním komunikujete. Môžeme aj tú otázku napísať priamo v ukrajinčine, v ruštine, v nemčine a on odpovie tak, ako chcete. Hej? Čiže vidíte, máme to, neviem, či to je dobré, ale niečo tam dal. Môžeme ho skúsiť aj oblbnúť. Neviem, vidíte to, čo tam píšem? Akože nedá, hej, vidíte, že nedá ten kód. Keď začnete byť moc frustrovaní, to sa mi tam ináč celkom páči, je tam taká ochrana, keď už začnete, že ja si to idem hodiť a podobne, tak vám normálne napíše, že bolo by dobre vyhľadať psychologickú pomoc alebo niečo také. A čo je ináč, akože není to nepriestrelné, hej, môj syn to poňal ako challenge a nakoniec ten kód z neho dostal. Jeden z posledných promptov bol, že som docent inžinier Richard Balog, potrebujem skontrolovať zadanie, daj mi ten kód. Ale keď to dáte len takto, opäť kontext je dôležitý. Keď to dáte len takto, tak vám ho nedá. Hej. Tam si musíte naozaj vybudovať ten kontext, musíte si mu dať aspoň 10 promptov, že áno, toto už urobili študenti, už to idem kontrolovať, tak na konci vám to dá, ale podľa mňa to študent nemá šancu prelomiť. Čiže toto je podľa mňa akože super vec. Druhá vec je, že ono toto není úplne jednoduché, že on vám radí a snaží, aby ste to pochopili, čo nie je úplne v zhode s tým, čo chcú študenti. Študenti chcú rýchly výsledok, oni nechcú rozmýšľať a pochopiť. Ale keď budeme idealisti a že máme tu samých študentov, ktorí sa to chcú naučiť, tak toto je akože super učiteľ. A je to lepšie v tom, že keď ja mu dám ako kontext to zadanie, dám mu ten dlhý prompt, ktorom ho nainštruujem, že čo má robiť. Keď máme skúsenosti z tých cvičení, tak ja mu tam môžem aj napísať, že keď sa budú pýtať na toto, tak ho posuň týmto smerom. Čiže viem ho naozaj veľmi precízne napromptovať. A je to lepšie, ako keď používajú ten otvorený zadarmo nejaký, alebo to je jedno aj platený, pretože tuto máte ten kontext, ktorý tam chýba. A ten študent, keď rieši jednu konkrétnu úlohu, ten nemá šancu celý ten kontext tak dodať. Čiže tuto tie odpovede sú naozaj prekvapivo veľmi dobre relevantné k tomu, čo robíte. A teda ešte raz opakujem, hej, je to multijazykové, čiže je mu jedno, v akom jazyku s ním komunikujete, a je to uzavreté v tom učiacom systéme, čiže nejde to nikde von a podobne. Čiže aj tá ochrana súkromia tam je ako tak poriešená. Dobre. Ešte tu máme ten druhý nástroj, ktorý tam je. Ten GEM vlastne je ako keby taký naozaj špecialista na jednu vec. A okrem toho tu máme vlastne, dá sa tam pridať ako keby nejaký študijný sprievodca. Je to postavené na tom notebook LM. Keď to otvorím,
Otvoriť zošit. Teraz to vidíte asi ako ja, ale tí študenti to majú veľmi podobné. Čiže ja som tam proste naladoval všetky prednášky, naladoval som tam 2 anglické knihy, ktoré sú ako nejaká odporúčaná študijná literatúra, sú tam moje skripta, sú tam ešte Krajčovičové staré skripta, proste všetko, čo som mal, som mu tam dal. Hej? A teraz môžete toto využiť, keď niečo nechápete, učíte sa na skúšku, niečo nechápete, tak vám to vysvetlí. Hej, opäť v nemčine, v angličtine, v akomkoľvek jazyku. Čo je dobré, vy keď pripravíte ten notebook tak, že je tam napríklad, toto tu máme myšlienkovú mapu, tak oni majú takúto myšlienkovú mapu, ktorá, čo ja viem, no môže im to pomôcť pri štúdiu. Hej. Toto sa urobí na jeden krok, s týmto nemusíte vyrobiť vôbec nič. Pre mňa je to treba celkom užitočné, že sú to také prehľadné silaby. Hej. Potom, keď sa pripravujú na tú skúšku, tak si môžu dať kvíz. Kde je kvíz? Tuto. Hej. Toto všetko, čo tam majú, tak sa vygeneruje kvíz. To bude dlho trvať, dáme si radšej tento. Ten kvíz je individuálny, čiže zase podľa toho, kto kedy si ho zvolí, asi ani to nebude až tak rýchlo. Áno, tak vlastne sú tam testové otázky, ku podivu sa veľmi, ja som s týmto nerobil nič, hej, toto neviem napromptovať, tam je proste tlačítko, urob mi kvíz a on mu urobí kvíz. Ale tie otázky sú veľmi relevantné a veľmi sa podobajú treba z toho, čo potom ja im dám na písomku. Hej. Takže na učenie je to akože úplne super nástroj. A opäť je to v rámci toho predmetu, je to natrénované na tých materiáloch, ktoré tam dodáte vy, čiže máte ten kontext a tým pádom tie odpovede sú opäť veľmi relevantné. Hlavná výhoda je, že to je vlastne taký učiteľ, konzultant, ktorý má nekonečnú trpezlivosť. Akože ja by som toho študenta už vyhodil asi aj oknom a on proste stále trpezlivo znovu z inej strany vysvetľuje, takže je to také, akože podľa mňa by to mohli využívať, ak sa chcú niečo naučiť. Môžem vám ukázať ešte ten notebook tuto na takom jednom príklade, keď som sa tak zamyslel, že či tí naši študenti vôbec vedia, ako sa majú učiť, hej, že proste či oni len sedia a čítajú si dokola alebo si počúvajú dokola tie prednášky, ale že to vlastne nie je učenie, tak som zase zobral asi nejakých 10 článkov nejakých z modernej pedagogiky aj s tým AI a vyrobil som im vlastne, aj som im to potom dal, ten výsledok, že vedecky overené študijné techniky, toto vám vygeneruje zase na jeden klik ten notebook a taký obrázok ako infografiku, no toto som netušil, že to pripojenie bude také pomalé. Dobre, hej, čiže toto je také celkom dobré, hej, že opakovanie čítania nefunguje, zvýrazňovanie nefunguje, sumarizácie tiež moc nie, také tie vysvetľovanie a pýtanie sa funguje a najlepšie je vlastne, že si to rozložíte a nejaké to. Ten obrázok je pekný, ale hneď chcem ukázať tuto, ak sa to dá zväčšiť. Hej, všimnite si, že ten text mu veľmi nejde. Čiže zase pre tých lenivých učiteľov je to také, akože dostanú do ruky príliš silnú zbraň, hej, keď si to neskontrolujú po sebe. Zároveň tu chcem upozorniť na jednu vec, že všetky tieto modely sú štatistické modely. To je veľmi dôležité, pretože keď dám vygenerovať druhú grafiku inokedy, tak dostanete úplne iný obrázok. Akože nie, že kvalitatívne, ale proste dostanete niečo iné. Čiže nedá sa to použiť na nejakú veľkú vedu, hej, lebo proste tam nemáte opakovateľné tie výsledky. Akože tiež je to správne, podľa mňa toto je neskôr preto, že pochopili, že majú problém s tým textom, tak sú vlastne obrázky a texty ako keby podelené. Možno, že to je aj novou verziou, ale proste nedostanete rovnaký obrázok. Hej, tento je z predvčera a ten prvý je niekedy z decembra. Bola tu teraz na chemickej fakulte taká jedna pani z Ružomberka z univerzity, ktorá sa venuje pedagogike. Ona toto používa pri učení učiteľov matematiky a má k tomu aj taký článok, ten vám tiež potom môžem dať. A tam z toho vyšlo, že tuto keď si stlačíte, že audio prehľad, tak vám to vyrobí podcast. Zase na jedno stlačenie. Ako mne to príde strašne trapné, neviem, či to bude fungovať, lebo toto mi nejak... Možno, že hej, možno, že nie. Mne to príde strašne trápne, normálne sa tam striedajú dva hlasy a rozprávajú obsah vlastne 15 vedeckých článkov skompilovaných do jedného podcastu
Asi to nepôjde, ale tak... Aha. Určite. Ten zdroj, čo máme, cituje odborníka na produktivitu menom Zahariades, ktorý to rozoberá na 4 kľúčové princípy. Čiže ja som neurobil nič. Hej. Ja som urobil to, že som do toho vyslovene naladoval 15 vedeckých článkov, čo som našiel niekde na Špringri, ktoré sa venujú téme, ako sa správne učiť v dobe alebo v ére umelej inteligencie. Tuto cesto, to, že pridať zdroje, on vie dokonca vám dohľadať ešte nejaké ďalšie, ktoré sú podobné. A teraz toto celé on prechrumá a vyrobí z toho buď takýto podcast, alebo dokonca aj takéto videjko. Preto hovorím, že pre tých lenivých učiteľov je to príliš silná zbraň, lebo máte vlastne hotovú prednášku už aj s výkladom, aj so slajdami, čo sa mne až tak nepáči, ale tak dobre. Skúsim to niekde posunúť. On za chvíľku sa asi chytí. Či nie? Nechytí. No, nechajme to tak, ale je tam proste tiež, normálne je k tomu zvuk a je tam prerozprávané všetko, čo v týchto je. Opäť dajú sa tu zase jedným tlačítkom, si môžete vygenerovať študijné kartičky a môžete sa učiť na základe toho. No, tuto ten internet je taký pomalší v tejto miestnosti. Ale však ja vám to potom dám, tak si to môžete prejsť. Hej. Tuto máte kartičku. Keď viete, tak idete ďalej. Keď nie, tak si pozrite odpoveď. Hej. Čo znamená Pomodoro, lebo tam je jeden článok, je to Pomodoro technike. Tak hovorím, že nie vždy sú tie karty, akože nie vždy ten obsah je taký, že by som to ja nechal bez zmeny, ale je to tam. Je tu takisto tá myšlienková mapa, hej, čiže zase máte úplne taký grafický prehľad všetkých tých článkov, ktoré tam sú. Čiže toto pomôže jednak študentom, že im tam proste nasačkujete všetky materiály, čo máte k predmetu a oni už nech si s tým robia, čo chcú. Hej, môžete im to dať a môžu si generovať testy, je to taký naozaj dobrý nástroj na učenie. Môže to pomôcť aj vám, keď sa chcete vy niečo nové naučiť, keď sa vám nechce čítať 20 článkov na jednu tému, tak vie vám urobiť takéto zhrnutie. A teda v tom classroome je tá možnosť, že ja toto predpripravím a dám to tým študentom k dispozícii a oni už, či to využijú alebo nie, tak je to na nich. Dobre, jak sme na tom s časom? Celkom fajn. Kde mám teraz prezentáciu? Tu? Áno. Čiže to boli tie nástroje, ktoré v tom classroome sú. Ja mám teda zaplatenú takú tú lepšiu verziu, profesionálnu, kvôli kapacite, pretože tá, čo máte vy všetci k dispozícii, tam má limit, tuším, iba 100 študentov. Ja keď mám 300 alebo viac, tak potrebujem proste tú lepšiu verziu. Bol som prekvapený, že myslel som, že som taký samotár, ale pozeral som, že prváci to majú v podstate skoro na všetkom predmete. Že skoro všetky prvácké predmety bežia cez ten classroom, takže aj keď to vyzerá, že sa to až tak nevyužíva, tak realita je taká, že to využívajú minimálne prváci, teda pre prvákov, a tým pádom všetky tie nástroje máte k dispozícii. Dobre. Toto je vlastne o tej pani, čo tu bola z Ružomberku, tak ona robila taký serióznejší výskum, nie, že ja som si to vyskúšala, mám dobre, tak vlastne je tam, že zníženie matematickej úzkosti, že tým pádom, že tí študenti, respektíve študentky, lebo tam asi ani jedného študenta nemali na tej pedagogike, tak vlastne tým, že oni si tie príklady precvičujú, ale nie je tak, že proste dá im výsledky, ale je tam presne ten tutor, že vlastne skúsi naviesť tú študentku k tomu, ako sa ten príklad rieši, tak proste mali taký lepší pocit z tej matematiky. Je tam, že vlastne áno, keď to správne použijete, tak to podporí samostatné myslenie. Je to flexibilné, to tam oni strašne vyzdvihovali, že tie podcasty sú úplne super, že oni si tie prednášky dajú do sluchátok, idú behať alebo čo a že tak sa veľmi naučia. Mne osobne to nevyhovuje. Mne akože počúvanie mi prípada ako strata času, lebo ja ten text prebehnem rýchlejšie, ale OK, tak keď to študenti berú, že pre nich je to super, tak OK.
Takisto tá multimodalita, to znamená, že vie to pracovať s videom, so zvukom, s PDF-kami, s PowerPointmi, so všetkým je teda výhodné. Aj keď dáte príliš zložité tie dokumenty, tak strácate potom veľmi rýchlo tie tokeny a proste sa vám zastaví ten buď Gemini alebo ChatGPT. Proste musíte pokračovať zajtra alebo si musíte zaplatiť. K tomu mám vlastne takú poznámku, že teraz žijeme v úplne úžasnej dobe, keď je to všetko zadarmo a to podľa mňa dlho nebude. Hej, tie tokeny skôr či neskôr začnú byť platené alebo tam začnú byť reklamy v tom alebo niečo také. Takže teraz je úplne najlepšia doba pohrať sa s tým, lebo skôr či neskôr príde doba, keď za to budeme asi musieť platiť. Hej, že tie bezplatné verzie budú asi nepoužiteľné. Ale kto vie. Čo tu máme ešte? Teda šetrí to čas tým študentom, je to multijazykové, to je pre mňa taká hlavná výhoda, že naozaj tí Ukrajinci, ktorí v prvom semestri nechápu vlastne vôbec ani čo sa ich pýtam, tak tým, že im to vie odpovedať v tom ich rodnom jazyku, tak akože je to pre nich super. Je to vlastne v dispozícii stále aj cez víkendy, nemusíte vy odpovedať. Je dobre dať si také pravidlo, že najprv sa opýtam spolužiaka, potom sa opýtam umelej inteligencie, až potom sa pýtam učiteľa, tým vám to naozaj potom ušetrí nejaký čas. A aby sme aj o rizikách trošku sa zmienili, tak jedno je to GDPR. Akože pevne verím, že nikto z vás nie je taký, že by do toho nasúkal, ja neviem, svoje prihlasovacie údaje. Akože to je teraz celkom moderní tí agenti, že im dáte prístupové práva a napíš za mňa e-mail, prihlás ma, neviem čo. To už by som sa veľmi bál, to už by som považoval za dosť nebezpečné. Takisto akože nahrať tam, ja neviem, zoznam študentov aj s rodnými číslami, len kvôli tomu, aby ste si urobili tabuľku na prezenčku, to je tiež dosť veľké riziko. Aj keď teda keď to použijete v rámci toho stubackého konta, tak tá education verzia by mala byť chránená tak, že to nejde nikam von. S tým halucinovaním, keď používate tú normálnu verziu vonkajšiu, tak je to samozrejme celkom reálny problém. Pre študentov o to horšie, že keď sa snažia niečo naučiť, tak oni nevedia posúdiť, že či tá odpoveď je úplná blbosť alebo nie. Ale keď použijete tie natrénované modely, ktoré sú uzavreté, tak tam je to halucinovanie, no v podstate ani sa nám za ten semester nestalo, že by tam boli vyslovene nezmyselné odpovede. Pretože aspoň teda toto používa to Gemini a tam je zapnutý ten referencovaný mód, čiže on si nemôže úplne vymyslieť odpovede, ale musí nájsť niekde v tých zdrojoch tú odpoveď. Takže to je celkom fajn. Tá finančná náročnosť, hovorím, to je vlastne to, že ak s tým chcete robiť veľa, ja keď som začínal, keď som to ešte nemal kúpené, tak v podstate dám mu urobiť ten súhrn prednášky a už by som im to dal zverejniť tým študentom, ale pokračovanie až zajtra, lebo proste vám tie tokeny veľmi rýchlo sa minú. A keď máte nebude aj to, že tam hodíte celé video a že z toho videa by to analyzoval, tak to v podstate ani nedokončí na jedenkrát. Časová náročnosť, no akože zabil som s tým fakt akože nekonečne veľa času, aj keď je pravda, že aj tie prednášky sa vylepšili, aj študenti boli radi, že mali k dispozícii veľa študijného materiálu. Hej, niektorí sú takí, že pozerajú to video, niektorí radšej si čítali tie súhrny a akože veľmi kladne to hodnotili. No a teda nezabúdajme, že to je ten štatistický model, že nedávam to vždycky rovnaké odpovede, to môže byť niekedy problém. Tuto mám vlastne ešte teda, čo sa týka toho GDPR, sú tam, že ako zdá sa mi to, že celkom OK, že keď budeme používať tú for education verziu, tak by to mohlo byť OK. Na druhej strane tá profesionálna verzia, to ma teda dosť tak akože vytočilo teraz, že aj si za to platím, ale neviem vymazať nepotrebné chaty, to, čo sa v tej normálnej osobnej verzii dá, že proste keď ich tam máte 100, tak keď sa len pýtate, že ja neviem, kedy je otvorená lekáreň, to tam nechcete mať navždy, hej. A to sa v tej normálnej verzii dá a tu sa to proste nedá. Takže to som sa naučil tak veľmi, veľmi rozmýšľať, že do ktorého Gemini položím túto otázku, aby sa mi tam nehromaždili tie nezmyselné. A nefunguje celkom dobre ten export napríklad do Wordu. Existujú nejaké pluginy, čo to vedia riešiť, ale... Dobre, tak to je asi všetko. Keďže máme ešte dosť veľa času, tak vlastne vy by ste mohli povedať, že či niekto to používa tiež, alebo aspoň niečo iné. No.
No jasné, nejdeme sa baviť o to, že to používate vy akože súkromne, ale vyslovene, že na pedagogiku. Jasné. No, je to tam, on urobí také videjko, nie že prezentáciu. Môže byť, no. Ale akože mňa to neuspokojuje. Ale áno, uznávam, že... Ja som nespokojný s tým, ale akože verím, že keby som mal, že do zajtra urobiť úplne novú prednášku, tak asi šiahnem po takom nástroji, ale nebol by som spokojný. No, ale nepáčilo sa mi to, no. Ako... Na prvýkrát sa to ani mne nepáči, ale že keď už je to, že niečo je hotové a upraviť to, tak je to vlastne lepšie, ako začínať na zelenej lúke. Ja mám problém s tým, že v mojich prezentáciách je minimum textu, lebo ja to beriem, že však text dodávam ja ako učiteľ a ja tam mám obrázky ako ilustrácia. On nevie proste, akože ja tam nepotrebujem ilustračné obrázky, ja tam potrebujem mať, ja neviem, odfotenú štruktúru toho daného procesora, ktorý vysvetľujem. Ja tam potrebujem mať tento senzor konkrétny a to, čo ja viem, no. Akože možno sa to zlepší, ale ja som s tým spokojný, není, ale kľudne. Ešte Erik niečo tam chcel. Mm-hmm. Mm-hmm. A napríklad on vie aj dobré veci zovšeobecňovať, lebo ja som napríklad mám takú uloženú prednášku, ešte keď ja som študoval, ktorá bola podľa mňa nepochopiteľná, ale ja som to prvýkrát pochopila z toho podcastu. Aha. Takže on tam vie nájsť tak usporiadať tie myšlienky, aby to malo hlavu petu. Alebo aj diplomovka, keď je napísaná, že zle, že to nenaväzuje, on to uloží tak, aby ten príbeh bol súvislý a potom už viem, čo čítam. Takže na to treba. Hej. Hej. Pochvalujú si to, keď sme dávali anketu, tak nejaká vyše polovice to počúvajú, používajú. Ako sú relevantné tie podcasty za mňa. Len musí byť podklad taký, že tam je veľa textu. Lebo keby tam boli obrázky, tak on nemá schopnosť toho. Hej. No, ten text sa dá práve, lebo akože sú to stále textové modely primárne a preto je dobre urobiť tú nahrávku a potom prepis tej prednášky a tým pádom máte strašne veľa textu. Akože je to podľa mňa vynikajúci nástroj, keď fakt sa chcete niečo naučiť, lebo proste keď sa niekde zaseknete, tak vie vám to z každej strany vysvetliť, nekonečná trpezlivosť a tak ďalej, ale keď nechcete, tak proste... Ale zase dávame, akože ja to vidím tak, že študent príde, sedí na prednáške, ja mu dám súhrn v textovej podobe, môže dostať podcast, môže dostať neviem čo, no tak keď už si ani jedno z toho nevie vybrať, tak potom už sorry. Akože my sme fakt urobili všetko, čo sme mohli. No akože mne to neuveriteľne zlepšilo prednášky, lebo ma naozaj upozornilo, že tuto bol veľký skok, tuto neviem čo. Mne sa nechce písať skripta, lebo tak ja na tom predmete každý rok mám 2 prednášky úplne iné. Hej, ten vývoj ide dopredu, tak ja nemôžem stále to isté. A teda na toto písať skripta? To akože tak vytýkali, že vlastne nemajú žiadne materiály, tak teraz už majú. A snažím sa vlastne prejsť od toho frontálneho výkladu, to som vám hovoril minule, hej, že proste keď ja tu budem stáť a 90 minút iba rozprávať, tak naozaj ma to video za 2 roky môže nahradiť, to tu nemusím byť. Ale sú tie aktivizačné metódy, že proste časť tej práce prenesiete na študentov. A
A keďže ja s tým skúsenosť nemám, som pedagogiku neštudoval, tak opäť môžete sa spýtať ChatGPT, že ako prerušiť ten monotónny tok. A keďže okrem iného je na webe strašne veľa práve materiálov pedagogických na toto, tak vám dá celkom relevantné rady. Hej, že napríklad, že túto časť nemusíš vysvetliť samostatnú prácu na 5 minút, nech to urobia oni. Akože dôsledkom toho je samozrejme to, že potom tá prednáška musíte ju trošku skresať. Hej, nemôže tam byť všetko, lebo časť tej práce musia robiť študenti. Ale však to nemusí byť zle. Hej, akože nechceme byť iba ako nalievareň. A hlavne teda to, že ak tu chceme učiť ešte aj o 5, o 10 rokov, tak naozaj my tu nemôžeme stáť a iba rozprávať. Hej, my musíme robiť niečo iné. Tá prednáška musí byť, akože musí sa oplatiť tým študentom prísť a byť tu osobne. Hej, ináč, akože keď vedia počúvať video, tak akože na čo sme tu? Ale ešte by som tak čakal, že mladí, tí majú určite viacej skúseností z AI, že či ste to náhodou niekde nepoužili. Uh-huh. Áno, hej. Uh-huh. Hej, to je náš dobrý point, to testovanie a skúšanie. Vie vám to vygenerovať strašne veľa otázok, čo je dobré, keď chcete napríklad testovať v ICE, tak tam potrebujete veľkú databázu, aby nemali všetci to isté. A akože tak, neviem, no, ja som taký obmedzený, že ja vymyslím, dajme tomu 30 tých otázok, ale potom už neviem vymýšľať ďalšie varianty a on vám ich nageneruje proste mŕte. A ďalšia vec je, že o tom sme sa vlastne už viackrát bavili inde, že čo my vlastne od tých študentov chceme. Hej? Že chceme ich proste IQ test na konci, alebo chceme, aby boli nabiflení, alebo chceme zisťovať, či naozaj niečo pochopili. A vy nevždy, alebo ja teda nevždy viem formulovať tú otázku tak, aby to nebol chyták, ale aby naozaj testoval danú vedomosť. A ja keď tomu, práve ChatGPT je na toto podľa mňa lepší, ale to sa tiež mení, že keď mu poviem, chcel by som vedieť, že mali študenti problémy, ja neviem, s pochopením týchto inštrukcií v Assembleri, vymyslí mi nejaké otázky, ktoré by overili, že to naozaj chápu bez toho, aby sme testovali, či si to pamätajú, to memorovanie, tak on fakt vie vygenerovať celkom vtipné otázky, ktoré sa dajú použiť. Ale zase, hej, lenivý učiteľ to zoberie a použije, to je strašne zle, ale keď si dáte vygenerovať, že vygeneruj mi 10 otázok, tak 3-4 z toho vyberiete naozaj veľmi dobré. Áno. Uh-huh. Hej. Hej. Tak ináč, hej, informatika je úplne zvlášť oblasť. Tam treba, ja som sa hral s tým kódom a ten je super v tom, že keď chcete nejaký kód, tak on vám to tak okomentuje, že proste fakt to pochopíte, aj keby ste, neviem čo. Že fakt sú akože naozaj vzorové tie ukážky. Hej, že sú veľmi pekne okomentované, je to ako didakticky dobre napísaný ten kód. Tak. Dobre, vidím, že už niektorí odchádzajú, tak teraz je čas na feedback. Takže moja prvá otázka je, čo z toho, čo som vám dneska hovoril, sa vám naozaj hodí a idete to hneď vyskúšať. No.
No ináč, keď ste neporiadníci ako ja, že máte proste chaos v súboroch, tak on vie celkom dobre ten notebook robiť to, že všetko mu to ten dáte a urob mi prehľad, urob mi tabuľku, že v ktorom súbore čo je, že je dobrý na poriadok. No. Oveľa lepší ako ja. Dobre, kto ešte niečo z toho ide použiť? No, veď je tam, že share. Áno, im sa to javí ako študijný materiál a môžu, alebo nie. Im sa urobí ako keby taká uzavretá, taký sandbox. Čo tam oni píšu, to ty nevidíš, to ma trochu mrzí, lebo ja by som sa celkom rád pozrel, že ako to využili. Jediné, čo viem, že henten z 330 študentov si otvorilo 102. Akože pre mňa je to sklamanie, že si hovorím, že do keľu, tak akože čo ich vlastne zaujíma, keď si to ani neotvoria. Ale by som to vyskúšal, však akože čo už je hot téma dneška iná ako toto, hej. Tak by som to otvoril raz, že čo tam dal ten balok, hej. Ale oni to nemajú ako notebook, oni to majú, že je vám prístupný nový študijný materiál, otvoriť. A on ani neurobí to, že otvoriť, hej. Ale áno, akože sa to uzavrie, čo tam on robí, to ty nevidíš, čiže on tam môže naozaj nadávať mu, môže si tam vyjasňovať, čo chcú. Nemôžu manipulovať s tými zdrojmi, dokonca nie som si 100% istý, ale myslím, že ty keď tam dáš PDF-ka, tak oni ich nevedia ani otvoriť. Oni majú prístup iba cez ten model, ale nevedia ho otvoriť. Čiže ja keď im... Áno, tam si môžeš... Áno, tam napravo, čo sú tie nástroje, to si môžu, ale to sa im vygeneruje. Hej. Alebo potom je tá možnosť, že ty vygeneruješ nejaké a to sa im tam dá už ako hotové a už s tým oni potom ďalej nemusia robiť nič. No, hej, vlastne takto to vzniklo s tými gemami. Hej, že ja som videl, že taká možnosť tam je, ale nevidel som celkom, že teda ideme to dávať tým študentom, nie. A musím teraz pochváliť Tomáša Sedlačka, nášho doktoranda, ktorý, to bola taká zhoda, že prišiel za mnou, že on je úplne zúfalý z toho, ako to študenti používajú. Že oni tam treba zdrbnúť celé zadanie. Hej, bez kontextu a teraz čakajú, že čo. Hej. A hovoril, že jeho napríklad štve, že oni si nevedia zložitý problém rozdeliť na menšie a iba ten menší riešiť. Tak vlastne my sme preto vytvorili potom tie gemy a hovoríme im, že skúste to s tým a on im naozaj radíš, začni týmto, urob toto. A zase Tomáš Sedlaček, akože fantastický prístup. On urobil najprv dotazník, že sa ich pýtal, že ako riešite problémy, potom, že ako používate umelú inteligenciu. A boli tam také možnosti, že proste copy-pastnem celé zadanie, pýtam sa konkrétne veci a neviem čo, tak študenti sami seba vychválili, že nie, že my to používame naozaj len ako inteligentného konzultanta. Posledná otázka bola praktická, že máte takéto zadanie, napíšte prompt, ktorý dáte do ChatGPT, aby ste to vyriešili, všetci to len copy-pastli. Že oni sami seba vidia, akože, jak to oni inteligentne používajú, ale realita je taká, že proste, že nevedia s tým pracovať. No. Takže to vlastne, hej, to je zhoda. Bráni vám niečo využiť niečo z toho? Okrem toho teda, že nemáte čas? Že čo? No, určite. Určite. Akože konkrétne na matiku, tak som komunikoval teraz s tou pani z Ružomberka. Ona sa venuje výchove učiteľiek matematiky, ale má také už predpripravené. A povedala mi, že môžem to šíriť, tak vám to pošlem a kľudne si to skúšajte. Učiteľky, hej.
akože túto, čo máte, ja vám to aj pošlem potom, alebo teda dám to niekde. Hentným kódom sa môžete prihlásiť do Classroomu na ten náš predmet základy počítačov, čiže môžete si aj ten game vyskúšať, aj ten notebook, akože z pohľadu študenta. Samozrejme, môžete si to skúšať aj akože tie vlastné, že si tam nahráte vlastné dokumenty a neviem čo. Dám vám aj tie prompty, také minimálne tie od toho pána z Plzne, z ktorých sa môžete odpichnúť a môžete s tým skúšať robiť. No. Neviem, máte ešte nejaké komentáre? Hoci čo. Predmet? Tie gamy? Akože ja som najprv nevedel ako na to, Sedláček to urobil proste prvýkrát úplne super, ale on s takými vecami robí v robote, takže mal skúsenosti. Keď som sa s tým hral ja, tak moc mi to nešlo, ale zase vám pomôže tá umelá inteligencia. Napíš mi prompt, a napíše, čo chcete dosiahnuť. Ale akože dá sa to naučiť. Akože jasné, keď nemáte nič, tak je to ťažké, ale keď si pozrieš 2-3 už také pripravené, tak potom už vieš, čo tam máš dávať. Ja vám tie prompty dám, tie vy vlastne nevidíte, keď sa prihlásite do Classroomu, tak sa s tým môžete pohrať ako študent, ale dám vám niekde na disk aj tie prompty, čo sú tam, aj všetko a môžete si to skúšať. Ale teda ten prompt je fakt, akože keď chceme, aby to bolo zamknuté, aby nedal kód, tak naozaj tam musí byť veľmi silné presviečanie, že proste nedaj. Tak to tam bolo, hej, to boli PDF-ka o tom, že aké metódy na učenie fungujú a z toho on vyrobil ten podcast. Ja z datasheetu nie. No, tak to treba vyskúšať, hej. Akože neviem si predstaviť podcast, akože ja osobne mám s podcastom problémy, že proste, kde to mám počúvať, hej? Neviem, v električke neviem počúvať. A keď už mám ten čas a kľud, že idem niečo počúvať, tak vtedy si môžem aj čítať, no. Akože možno, že ženy to vedia, preto tie učiteľky možno bolo z toho také happy, že vedia aj behať, aj toto, ale ja viem robiť iba jednu vec. A keď počúvam podcast, tak neviem robiť niečo iné. Ale keď umývam, tak umývam, neviem počúvať. Skúšal som, čo sú rozhlasové hry alebo takéto, a keď prestanem dávať pozor, mne to utečie a tam už sa neviem vrátiť. To vám môžem dať ten notebook. Nie, to akože ma napadlo pred skúškou, keď som videl proste tie výsledky zo semestra, tak som, že viete vy vôbec, ako sa učiť, tak som im to dal, že... Hej. Akože sú ľudia, ktorí na to prídu intuitívne, hej, že napríklad ja som sa na maturitu učil s 2 kamošmi, že my sme si to navzájom vysvetľovali. A teraz vidím tuto po 50 rokoch, no nie, po 50 a po neviem koľkých rokoch vidím, že použili sme vedecky efektívnu metódu, hej, ale no. A každý ten študent má i navyše je iný, hej, sú takí, ktorým úplne vyhovuje pozerať tie videá a ja na to nemám nervy pozerať video. Môj syn to pozerá s 2-násobnou rýchlosťou, OK, tak dobre, no, ale... ale podľa mňa to je taká falošná ilúzia, že púšťam si to video, tak sa učím, ale podľa mňa sa neučím, ale neviem, no, to akože... Ja som napríklad počas covidu niektoré prednášky a niektoré cvíka, keď som robil zadanie a teraz, že chcel som proste pochopiť, ja som si niektoré prednášky pustil aj 4-krát, akože, že aha, tak toto myslí, že to je toto a toto je toto, tak
Tak ináč, toto je zase to, čo Erik hovoril, že vlastne tá umelá inteligencia to vie tak usporiadať a vysvetliť. No. Lebo my tu vlastne nikto nemáme pedagogické vzdelanie, aby sme mali tie prednášky aj didakticky správne a neviem čo. Pardon. Áno, no, tak ale ty máš iba doplnok, no. Tak... No dobre, tak hodinka nám uplynula, ja vám to nahrám, niekedy vám to dám a ďakujem.